Finálový večer My z mesta Michalovce sa nezadržateľne blíži. Už o necelý mesiac sa v srdci Zemplína rozhodne, ktorá z 12 finalistiek sa stane novou kráľovnou krásy a získa tak titul Miss Michalovce 2013. Už počas castingov bolo dievčatám jasné, že ich tvrdá práca a zodpovedná príprava na finále neminie. Za túto drinu však získajú množstvo benefitov, vrátane možností spolupráce s profesionálmi z modelingovej branže. Medzi nich už niekoľko rokov patrí uznávaná fotografka Petra Ficová, ktorá vo svojom bratislavskom ateliéri absolvovala dvojdňový maratón fotenia našej finálovej 12. Prvý deň sme sa kvázi tak zoznamovali, to bol taký zoznamovací deň. Všetky dievčatá si vlastne vyskúšali fotenie, skúšali sme portréty. Portréty sú možno trošku náročnejšie na výraz, ale zase celkovo to fotenie je menej náročné. A trošku ju ohni tú vrchnú, no. A tie nohy skús dať rovno na mňa. No, kľudne ju polož na zem, tak. A teraz tie ruky. A energiu do očiek, no. Ja si myslím, že včera sa tak rozfotili trošku a dnes budeme pokračovať, kedy budeme fotiť celé postavy a tam už vlastne ide o to konkrétne pózovanie a o to pracovať s celým telom. Takže vyzerať ladne a celé to nejako svoje telo zmanéžovať a predať vlastne to, čo má na sebe modelka. Úspešná mladá fotografka sa drží kréda byť jednou z najlepších vo svojej práci, čo sa jej aj nadmieru darí. V médiách získala prívlastok fotografka celebrít, aj napriek tomu fotenie nových talentov neodmieta a k nováčikom v branži sa chová s rovnakou úctou ako k Adele, Dare či ďalším hviezdám showbiznisu, ktoré pravidelne a ochotne stoja pred jej objektívom. Jej milú povahu a empatický prístup si preto dievčatá nevedeli vynachváliť. Robíme, že efekt a skús, Zlatko, spraviť nejakú pózu. Zakloniť trošičku hlavu, ako keby. Super. No, a výraz, energiu do očiek, aj výraz sebavedomý, super. Pomohlo, dala mi také tie emócie, čo si mám predstavovať, že foť sa si míska, tak to vo mne vzbudilo takú jak oporu, že áno, poď si tu v tej súťaži, zamakaj. Veľmi som sa čudovala, pretože je veľmi milá, no to, že som ešte nikdy nefotila a nemám v tom žiadnu skúsenosť, tak bola veľmi zhovievavá a všetko mi vysvetlila a povedala. Na to, aby si s modelkou dobre pracovalo, je základ to, aby vedela sama zo seba vydať čo najviac a že nie je len sama za seba, ako za civilistku, za nejakú jednu osobu, ale proste musí vedieť zahrať ako keby. Tak trošku musí byť herečkou. Finálnym produktom majú byť fotografie pre online hlasovanie o Miss Sympatia, spoločné foto na billboard a ďalšie PR materiály. Každý deň sa fotilo 11 nekonečných hodín, vystriedali sa všetky dievčatá a nafotili sa stovky fotografií. Krásky z východu sa k tejto novej výzve postavili na najvyš profesionálne a v našom hlavnom meste sa snažili urobiť čo najlepší dojem, no zároveň získať čo najviac cenných skúseností. Dojem ako taký mám veľmi dobrý na to, že dievčatá niektoré teda nikdy nepracovali pred fotoaparátom ako modelky, tak myslím si, že sa veľmi snažili a boli šikovné. A prekvapivo boli niektoré extrémne fotogenické. Že na tej fotke naozaj ako prekukli a naozaj niektoré to majú v sebe, teda čo je veľmi podstatné si myslím pre tento druh práce. Toto skvelé hodnotenie je pre dievčatá na najvyš dôležité, keďže víťazka okrem množstva veľkolepých cien získa zmluvu s prestížnou modelingovou agentúrou Unique One Praha. Miss mesta Michalovce 2013, ktorú organizuje spoločnosť United Business Partners pod záštitou primátora mesta Michalovce, sa tak postupne stáva najočakávanejšou udalosťou roka 2013 a zároveň prehliadkou módy a naplnenia snov mnohých dievčat. Punc výnimočnosti tejto súťaži dodáva slovenská topmodelka Silvia Kučerenko, ktorá sa stala jej tvárou. Je úžasné, že túto súťaž obohatí nielen počas finálového večera, no osobne sa podieľa na príprave každej z finalistiek. Silvia prišla za účelom podporiť dievčatá a viac menej im predviesť, ako má modelka vystupovať pred fotoaparátom a podporiť ich, aby nemali trému a aby vystupovali viac menej profesionálne. A ty sa trošku prehni dozadu, jak si bola. Tak si daj, tak. A nohu si skús pokrčiť. Tuto. Tak ju nevydvihneš? Bližšie. Ty sa nalep na nich, neboj sa, lebo nemáme toľko miesta. Musím povedať, že som veľmi fakt naozaj milo prekvapená z báb, že sú fakt pekné a jednoducho určite som nemala pocit, že niektoré boli prvýkrát takto profesionálne fotené. Jednoducho musím len potvrdiť, že na východe sú najkrajšie báby.
Známa rodáčka zo Zemplína si už niekoľko rokov užíva svetlá reflektorov po celom svete, ako tvár mnohých svetových kampaní, luxusnej módy či prestížnych časopisov. Ako sama hovorí, krása nestačí a top modelkou sa nestaneš zo dňa na deň. Tieto privilégia totiž stoja roky tvrdej práce. Preto s ochotou skúsenej staršej sestry dievčatám odovzdáva svoje drahocenné know-how. Jednoducho tá modelka je preto, to oba je profesionálna, lebo sa prispôsobí komukoľvek, kdekoľvek a čomukoľvek. Modelky, ktoré pracujú proste roky, tak tam sú tie fotenia, takisto ako sme mali napríklad so Silviou Kučerenko, to trvá 3 minúty a máme tam XY výborných záberov, ktorý nakoniec nevieme vybrať. To je proste skúsenosť, nejaký ten exhibicionizmus, ktorý má v sebe a ktorý proste vie sama seba predať a vie byť za hviezdu. A ako hviezdy sa museli cítiť aj naše finalistky. Nie len, že ich do Bratislavy priviezol ultraluxusný klubový autobus FC Barcelona, no na fotenie ich pripravovala celá armáda hviezdnych stylistov, ktorí vyrábali dokonalé účesy a make-up doslova na počkanie. O vlasy sa postaral známy Patrik Susi Veselý a Denisa Bedžetiová. O make-up Evka Ferková zo štúdia krásy Chameleon, lodičky vybral stylista hviezd Andrej Kusalikov a úžasné modely šiat ušili v salóne Devenir Drahomíry Adamovej. Boli to super skúsenosti, všetko, ten kaderník, profesionálne líčenie, zažila som to prvýkrát a bolo to fakt potešujúce. 2 dni, 22 úmorných hodín, hektolitre kávy, 20 krabíc pice a voilà, fotografie pre online hlasovanie o Miss Sympatia sú na svete. Hlasovanie prebieha na oficiálnej stránke súťaže www.missmichalovce.sk, ako aj na fanpageovej stránke Miss, kde hráte o skvelé ceny vrátane jedinečnej futbalovej lopty s podpismi hráčov FC Barcelona. We gon' do this.